Kúrenie je lokalizované v tejto skrínke, zase si odblokujem. Pred jazdou, to sme si už povedali, zatváram, zamknem. Tu mám umiestnené kúrenie, ovládanie kúrenia, ovládanie elektrickej postele. Nad nami to si za chvíľočku ukážeme, ako ovládam kúrenie, hej. Stlačím si, tu mi začne blikať nejaká ikonka. S týmto kolečkom si pohybujem, začne mi iná ikonka blikať a zase mi bliká iné ikonky. Tieto tri by som asi ignoroval, lebo to sú časovače, náhodou si tam niečo zmeníte a nepôjde vám kúrenie, takže by som sa zameral na túto ikonku a tieto dve ikonky. Prvá ikonka nám bliká, to znamená, že môžem sa dostať do menu ovládania a prvá ikonka nám znamená teplotu vo vane. Tu si vlastne týmto kolečkom slajdujem, nastavujem si teplotu a chcem 22 stupňov, potvrdím. Samozrejme som nastavil 22 stupňov a ak sa vo vozidle 22 stupňov nenachádza, tak systém automaticky dokúri. Systém vykurovania vozidla, takisto ako aj ohrev vody, je plynový. To znamená, že treba mať natankovaný plyn, treba mať dostatok plynu. Idem ďalej. Pokiaľ chcem zmeniť tú teplotu, že tu je zima alebo je tu teplo naopak, tak zase kliknem, stlačím to stredové tlačítko, začne blikať ikonka, stlačím ho ešte raz a zase upravujem teplotu. Ako chcem úplne vypnúť, tlačím doľava, dám off. Ak si chcem ovládať teplú vodu v kuchyni, sprchovanie a tak je to táto druhá ikonka. To isté, zase si len naskrolujem na tú ikonku, stlačím si na to a mám tu niekoľko módov. Mám tu Eco, Hot alebo Boost. Alebo teda off. Ak nechcem teplú vodu, dám off, hej. Prvá možnosť Eco je skôr taká možnosť, že mám teplú vodu, ale nie úplne, že ľadovú, možno v lete, hej, ale mám teplú vodu. Ak chcem úplne, že horúcu vodu, že mám rád horúce sprchy, tak samozrejme si viem dať, že hot a potvrdím stredovým tlačítkom. Je tam ešte jedna funkcia, ktorá však žere troška viacej plynu a to je funkcia boost. Keď si dám boost, tak mi okamžite do niekoľkých minút mi zohrieva vodu a mal by som mať horúcu vodu do niekoľkých minút. My si to teraz vrátime na Eco, lebo to je to, čo nám stačí na náš účel. Potom je tu ešte jedna ikonka, ventilátor, ktorú viete ovládať. Stlačím si, som v menu. Je tu... What? Aha, počkaj. Takže musíme si najprv zapnúť kúrenie, aby sme tu ten ventilátor vedeli ovládať. Ja si to dám len na tento účel. Takže zase sme na ikonke, stlačím si, mám tu Eco a High. Žiadna iná funkcia tu nie je. Eco je v podstate, že nám fúka teplý vzduch do celého vozidla, v podstate úplne to stačí, primerané, nehučí to, ale keď z nejakého dôvodu nám je zima, alebo čo a potrebujem rýchlo nafúkať horúci vzduch, tak tu mám, že High, potvrdím si High a mal by nám začať fúkať teplý horúci vzduch rýchlejšie ako pri tej funkcii Eco. Dobre, a teraz si o malú chvíľočku ukážeme, ako funguje elektrická posteľ.